Ahojte, pozdravujeme vás od nás z Kindercentra. Dnes by sme vám radi ukázali, že už aj na našej predajni sa nachádza tento nový kočiarik od značky Cybex a môžeme si ho pri rýchlosti ukázať. Hneď na prvú vidíme, že na tomto novom modeli už máme krásne dlhú predĺžiteľnú striežku, tak sa nemusíte báť, že by bábätku svietilo slniečko. A čím je tento kočiarik výnimočný od predchádzajúceho modelu, je, že si tú vaničku vieme pekne zložiť. Tí, čo hlavne riešite priestor v aute, tak aby vám veľa nezaberalo miesta, tak si ho dokážeme tak krásne zložiť a všetko máme v jednej kope. Potom jednoducho sa pekne rozloží. Čo si ešte vieme ukázať na tomto modeli, určite sú, že pomenili nejaké tie prvky, sú tam nové prešívania na madlách a tá striežka je fakt geniálna. Keď pôjdeme na športovú časť, pamäťové body sú ponechané, jednoducho si vycvakneme. Keď budeme dávať šporťak, tak tieto vyvyšujúce adaptéry pôjdu dole. A šporťak si vieme dať jak v protismere, tak aj v smere jazdy. Čo je zmenené na tomto šporťačiku, tak máme, že už tu není plast a mnohé z vás potešíme, že na tomto modeli máme až o 2 stupne predĺžiteľnú striežku. Tak, na našej predajni sa tento kočiarik už nachádza a my sa na vás budeme tešiť. Radi vám ho ukážeme, predstavíme a veríme, že z neho budete takisto očarení, ako sme aj my. Ahojte!